Čo je to? Kde je ta šviňa? No tá nikde. To bol zase nejaký tvoj prelud. Ale čo prelud, prelud? Celkom jasne som ju počul. Cipána. Čo je? Čom sme sa z domu tak ponáhľali? Som nestihol doma všetko vyložiť. Čo vyložiť? Však nestihol som ísť doma na trón. Ty si nebol na vecku. A prosím ťa, čo ma tým zaťažuješ? Však to ti potom nebude vadiť, keď to zrobím takde tu za stromom? Ale neopováž sa. Tie svinie to zacítia. Hej, tak to isté si hovoril aj s tým ovocím a kašľu na to. No tak dobre, tak pôjdem tam, kde je kušičko ďalej, dobre? Počkaj. Zober si púšku. Púšku? Na čo mi púšku? To budem strieľať po muchách, alebo čo? Však tu žiadna zver není. Ježišmária. Aj blbec vie, že keď ideš na polovačku, musíš si vyprázdniť čreva. Nie, ale pokojne si daj, tak je super. Mm-mm. No. Nie, nemám chuť na koláč. Klamár. A že ide do mesta na poštu. To čo bolo? Neviem. Ale možno, že niekto potrebuje pomoc? Ja potrebujem. Veď to je Sergej. Čo je? Čo sa stalo? Uštipnú ma had. Kam ťa uštipol? Tu. Do zadku? Hej, Braško, musíš mi to vysať hnedka. Tak na toto ti neskočím, čo si? A to ti hovoríš, doktor?